Matthew. What up, dog? Že by trebalo natočiť nový vlog, ne? Počuj, ešte mi dajú 5 minút. Nie, 5 minút, teraz, nie. But first, let me take a selfie. Triple kill! Ahojte, moji milí diváci. Tu je zas pred na scéne, pred scénou, za scénou. Mičku! I'm back, nigga. A ja vás vítam pri našom dnešnom novom vlogu. Tak, madafak! Takže, milí diváci, ako už všetci viete, vonka mám celú ryť. Dnes v tej dobe je veľkým hitom po celom svete robenie tzv. Selfie fotie. Je to tá selfie fotka. Je to vlastne odfotenie samého seba, ako napríklad, keď sa nejaký zdegenerovaný cigán odfotí a hodí to na Instagram, ako ja. Instagram, nega! Kde sa zvykla táto selfie choroba vyskytovať? Selfie. Zvykne sa vyskytovať napríklad v Paríži, vo Francúzsku, ale vlastne srá to celé na celom svete. Počkaj sekundu. Paríži je vo Francúzsku. Zemepis 5! Takže ľudia, rozširujte a nadelej túto selfie mániu a ja vás v tom podporím. Ríti, zase mi vypadlo slovíčko, srá to celé. Môj Instagram bude tuto. A ešte tak aj naďalej by som sa vám chcel ospravedlniť, prečo som netočil videa. Netočil som videa preto, lebo sa mi nechcelo, nemal som čas, škola tu bola a mal som tu dve sexy dievčatá z Holandska a Nemecka. Ja som sa vám ospravedlnil, ak to príjmete, tak to príjmite, ak nie, tak nie, ale odber zanechajte aj tak. Troška to kleslo, je to kvôli mne, lebo som debil. Ale viete čo, za to, že vám sa teraz chcem takto ospravedlniť, tak vám pripravím vodnú fajku a chcete, dojdite teraz. A zafajčíme spolu. Aho. Vodná sa pripravila, krúžky idú. Nejdu, ale nevadí. Takže, milí diváci, ja dúfam, že ma budete naďalej sledovať. Dúfam, že ma budete aj naďalej sledovať a prepáčte, že som to zanedbával, už to nebudem zanedbávať, lebo som sa z toho teraz poučil. A chcel by som vám povedať, ak chcete poslať nejakú fotku vodnej fajky alebo ako vyfukujete dým, tak kľudne pošlite na fanpage do správy a ja to hodím tam. Postnem to, takže nakoniec, ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber, zdieľajte, aby to tam vedel celý YouTube. A ďakujem, že ste si pozreli toto video, vidíme sa na budúce. Tyvo, ja som si prdol. Posielajte ďalej nápady do komentárov, napíšte pekný komentár a ďakujem vám veľmi pekne. Majte sa.